Elo a robot Recyklo. Bol krásny slnečný deň a Elo sa prechádzal po parku. Všade naokolo kvitli kvietky, spievali vtáčiky a tráva sa jemne kolísala vo vetre. No keď sa Elo pozrel bližšie, všimol si niečo zvláštne. Medzi kvetmi ležala roztrhnutá taška, vedľa nej plastová fľaša a niekoľko papierikov, ktoré naháňal vietor. Elo sa zamračil. Prečo to tu niekto nechal? Park predsa nie je smetisko. Zohol sa, zdvihol papierik a pozrel sa okolo seba. Zrazu sa z nedalekého kríku ozval čudný zvuk. Kto je tam? Spýtal sa Elo. Z kríkov sa pomaly vysúval malý, lesklý robot s guľatými očami a oválnym telom a namiesto nôh mal dve malé kolieska. Na hlave mu svietilo modré svetielko a v ruke držal plastovú fľašu. Som robot a volám sa Recyklo. Mojou úlohou je strážiť smeti, na ktoré ľudia zabúdajú. A ty si kto? Elo s úžasom hľadel na malého robota. Ja som Elo a objavujem svet okolo seba. A ako to myslíš, že strážiš smeti? To si ako robot smetiár však? Alebo si ako policajt pre banánové šupky? Recyklo sa úprene zahľadel na Ela. Nie, ja som Recyklo, strážca vecí, ktoré ľudia odhodili. Moja úloha. Zachrániť každý predmet, ktorý si zaslúži druhú šancu. Druhú šancu? To ako myslíš tú fľašu? Presne tak. Všetko má svoj príbeh. Ak chceš, ukážem ti to. No jasné, samozrejme. Prikývol Elo. Robot sa rozžiaril modrým svetlom. Drž sa pevne, ukážem ti, odkiaľ som. V tom sa okolo Ela zdvihol jemný vánok. Farby sa roztancovali vo vzduchu, ako by maľovali kruhy. Zvuky sa miešali a bolo počuť čuchotanie fólie, tiché cinknutie kovu a jemné škrabanie kartónu. A keď to všetko utíchlo, Elo zistil, že stojí na zvláštnom mieste, aké ešte nikdy predtým nevidel. Teraz mu nad hlavou lietali plechovky, noviny sa vznášali ako vtáky a plastové fľaše sa leskli v lúčoch slnka. Kde to sme? Čudoval sa Elo. Toto je krajina odpadu, reagoval Recyklo. Tu žijú všetky veci, ktoré ľudia vyhodili. Niektoré čakajú, že dostanú druhú šancu a iné už stratili nádej. Elo sa rozhliadol. Vedľa neho ležala pokrčená fľaša. Potom tam boli staré noviny, ktoré si robili VR. A o kúsok ďalej hrdzavá plechovka, ktorá si falošne pospevovala. Už som 4-krát bola limonáda. Dúfam, že na budúce budem džús. Hrdo okolo seba prehlasovala pokrčená fľaša. Ja som kedysi bola súčasťou bicykla. Teda možno len zvončeka. Ale aj to sa ráta, nie? To sa chválila plechovka. No a ja som kedysi býval časopis o móde. Ach, tie zlaté časy. To sa hrdo vystatovali staré pokrčené noviny. Vy ste ale srandisti, zahlásil Elo so smiechom. Vidíš, Elo, aj odpad má osobnosť. Každý z nich čaká, kým mu niekto dá novú úlohu. Pretože ich ľudia prestali vnímať. Myslia si, že keď už niečo nepotrebujú, vyhodia to a tým to má koniec. Recyklo sa pozrel na všetky tie veci okolo. Vieš, Elo, že keď im už niečo neslúži, patrí to do koša. Ale v skutočnosti, každý koniec je len začiatok niečoho nového. Zohol sa, zdvihol pokrčený papier a pomaly ho rozvinul. Tieto noviny možno raz budú kniha. Táto plechovka sa môže zmeniť na bicykel, alebo byť opäť súčasťou zvončeka. A tá plastová fľaša, ako si sám počul, chce byť džús, ale možno raz zahreje dieťa, keď sa stane súčasťou teplého svetra. Elo to počúval so zatajeným dýchom. Takže aj keď niečo vyhodíme, ono to vlastne nezmizne? Recyklo prikývol. Presne tak, veci sa nemenia len na odpad, ale aj na novú príležitosť. Keď im dávate druhú šancu, dávate ju aj sebe. Učíte sa vážiť si svet, v ktorom žijete. Elo sa zamyslel. Čiže aj odpad môže mať druhý život? Áno, presne tak. Reagoval Recyklo. Recyklácia nie je len o košoch a farbách. Je o vďačnosti a možnosti, aby sa odpad mohol dostať späť medzi ľudí ako niečo úplne nové. To je fantastické. Nadšene volal Elo. Teším sa, ako aj ja budem môcť recyklovať. Budem vyhadzovať fľaše a oni sa mi možno vrátia späť ako mikina. Len teda dúfam, že nebude ružová ako tá posledná od babky. Ale všetky smeti vo svojom okolí pozbieram a dám im druhú šancu.
V tej chvíli sa opäť okolo Ela zdvihol jemný vánok. Farby začali tancovať, až sa malý Elo ocitol naspäť v parku. Rovno pred sebou videl pohodenú plastovú fľašu. Zdvihol ju a hodil do žltého kontajnera. Nech má aj ona svoj nový príbeh, povedal s úsmevom. Na to sa ozval hlas recykla. Dobre si to pochopil, Elo. Keď sa staráš o svet, svet sa stará o teba. A tak Elo zistil, že recyklácia nie je len o triedení odpadu, ale o tom, že každá vec si zaslúži druhú šancu. Tak ako ľudia, tak aj svet okolo nás.